Vítam vás u nového videa z hry Brawl Stars na kanále Volfox. A dneska budeme hrať s Cordeliosom a cieľom dnešného videa je dať 250 trofejí. Niekedy máme zmenený rank a môžeme pokračovať ďalej. Myslím, že to bude trvať iba chvíľočku, lebo som sa už zlepšil s Cordeliosom oproti minulému videu. Takže ide sa skúsiť, či to dokážeme. Super vyzerajú zaujímavo, ale nevidím tu žiadnu bezprostrednú hrozbu. Prvé zničím Pemku. Ok, Pemka je out. Takže môžeme pokračovať ďalej. Idem po Maxa. Dobre, Max je out. Dobrá mapa je na Cordeliosa, veľa stien a tak ďalej, takže ona sa spomalila naspäť. Ok. Zabitá a môžeme ísť. Ok, idem si nášho krásneho Franka domluviť. Zaujímavé, že také rýchla hra nejaká. Tí boti sa dosť veľa zabíjali sami. Ako... Ok. To bolo veľmi užitočná časť. Teraz som rýchlejší ja. Aha. Dobre, teraz ju už dám. Ok, výhra. Dneska prvá výhra, takže... Pripisujeme do tabuľky výhru a môžeme ďalej. Takýmto tempom nám treba iba pár výhier a budeme tam, kde sme boli. Kde chceme vlastne dojsť. Na tých 250 trofejí. Takže ako... Vyzerá to zaujímavo. Dobre, rekill. Už iba 6 ľudia pred nami, 5 ľudia. Dobre, to som netrafil. To veľmi nepekné to netrafiť ako. Dobre. Je rýchle ako normálne, takže... Ok, mŕtva. Už iba ja a ty, poď. Ok, výhra. Náš cieľ je blízko, už iba 100 trofejí. Inak, nezabudnite zanechať odber a like. A keď bude tu 10 lajkov, tak natočíme špeciál. Z Brawl Stars, takže nechajte si to ujsť a vrátime sa naspäť do hrania. Ok, Dynamite je mŕtvý. Taká ľahká hra mi toto príde. Ale potom je vždy všetko ľahké. A stoj. Ešte 3. Yes, na to je dobrý gadget. Minulé video som už netušil, ako ho mám používať a teraz, že... Bang a dal som prvý kill s gadgetom. Prakticky. Lebo som sa vyhol stanmutuju a dal som prakticky potom kill.
157 trofí. Už sme fakt na dosah. Myslím, že to dneska ešte môžeme dať. Ináč videa chcem vydávať teraz pravidelne, nejakú chvíľu. Ja viem, že som doteraz bol mŕtvý, ale nemal som motiváciu to robiť, ale teraz mám obrovskú motiváciu to dotiahnuť do konca a vydávať každý deň jedno video. Chcem tam reelska, ale hlavne budú videa. Takže máte sa na čo tešiť ako na každodenný content. Pokiaľ o to bude záujem, tak budem vydávať každý deň, ako hovorím, ale keby na to už nebol záujem potom a budete to nechávať len tak, že na jednom, dvoch zhľadnutí za deň, ako myslím prvý deň od vydania, tak potom to už nevidím dôvod prečo pokračovať. Lebo ako už teraz mám druhý, no dobre. Nie, prvý, ok. Asi som ho musel skôr streliť ako on mňa, takže super. Keď budete nechať na jeden alebo dvoch videní proste, že to nebude mať žiaden dosah, tak musím prehodnotiť, že čo robím. A začnem stále natáčať, ale iný obsah. Lebo predsa len moje natáčacie skilly ešte nie sú úplne najlepšie. Takže budem sa snažiť robiť to, čo viem a budem sa zlepšovať každým jedným videom. Takže bude to ešte to bude zaujímavé si myslím. Ok, ona je mŕtva. Jessie. Yes sir. Oh. Taký poznám. On chcel dať superku podľa mňa. Nepodarilo som nič. Jau. Ako pekne, by fakt pekne boli, takže asi by som si z neho nechcel začať. A nič. Prvé, tretie miesto. Ale to bolo po mojej chybe. Ale dobre, môžeme pokračovať ďalej a určite to vytiahnem naspäť. Lebo jedno tretie miesto nič neznamená. Si dostaneme menej plus trofejí, ale nie je to prehra. A prehry sú veľmi zlé, lebo keby som dostal napríklad sériu viacerých prehier, tak by to veľmi dlho trvalo, pokiaľ by som sa dostal vyššie, ale zatiaľ to vyzerá dobre, takže môžeme pokračovať. Asi veľmi rozprávam OK a môžeme pokračovať, takže musíme sa to obmedziť trošku. Ale verím tomu, že som z toho zbavil toho zlocviku a nedlho potom, že som hovoril OK alebo môžeme pokračovať, tak nedostane nič. Dobre. Čo dal? On je mŕtvy. Nemá šancu. A proste, čo to bolo? Ja fakt netuším, že on niečo také dokáže robiť. To je pre mňa novinka teraz. Či Spike ťa vie zabrať. Už iba 46 trofí. O chvíľku to máme. Dobre, a teraz som prehral úplne. Čo som práve urobil? To je strašné. Toto sa nemalo stať.
To už fakt nie je také. Toto som úplne pokazil minulú hru. To také nemôžem dopustiť, že proste prehrajem a skončím na 10. mieste. Lebo potom dostanem aj preč win streak, dostanem všetko preč a to už je veľmi zle. Lebo win streak dáva plus trofeje a rýchlejšie by som to docielil tých 250 trofejí, ale teraz je to nejako, že dostanem plus 13 maximálne a tých 250 trofejí, tak to bude už oveľa dlhšie. Tak dobre, až o toľko veľa nie, lebo som tam nemal predsa až taký veľký win streak, ale aj tak. Každá trofej sa počíta. Dobre, a tento typek ma asi zabije. Dobre, aspoň sa dohealujem. Nech toho typka tam niekto zabije. Nikto? OK. Ten typek je asi po mne, mám pocit. Hej. Je proste po mne. Vybral si zlú hubu. Ako hubu, chápete? Ale teraz je mŕtvy. Daryl. OK. Prvé miesto zase za nami. ...206 trofí. Sme blízko nášho vytúženého cieľu inak teraz, takže môžeme sa na to tešiť už konečne. Už to bude, už to bude. To je najlepšia správa, že tu... Kamo, ja som to úplne dokazil. A zase nič. Nič. Potrebujeme 3 výhry, takže... Navrhujem to rýchlo nejako speedrunu trošku. Dobre. Kill. Lebo toto ma už fakt štve, že... Proste... Že som to zase pokazil celé. A zase. 7. Dobre, teraz sa potrebujem sústrediť. Toto fakt nie je možné. Nie je možné, že toľko budeme prehrávať teraz. Po sebe. Že dvakrát. To som úplne niečo pokazil na tej hre, ale úplne. Keď tak človek prehraje, tak to je jediné, že niečo pokazil úplne v tej hre. OK. A hitla ho hubička. A ktorý? Tam. OK, toto fakt ma zrýchlilo teraz. A nič. A neviem, čo robí tento gadget teraz. Potom môžete napísať do komentárov, čo robí ten gadget. Dobre, trošku sa dohealujem pomocou hubiček. No je iba 4 a pozor. Už to ide do finále. Tento meč, takže... Hop, chytený. A poď. Mačka, myš. Tu bude niekde ešte Colt. Ja neviem, kde zmizol Colt, ale... Teda mňa naháňajú, na rozdiel. Ale pre mňa je to docela jedno, lebo ja si to takto skočím a... Ako Colt to zabije jeho. Pekne, on ma tu trápil celý čas. Dvoma superkami ma tu trápil a Colt príde a zabije ho. To ako som pokazil. Som tam silnejší, som tam lepší a... Ja to pokazím a som druhý. Nedá sa svietiť. 24 trofy potrebujeme. Čo sú... 2 výhry.
raz druhé miesto a raz prvé. A tak to bude aj. Lebo ja teraz nemôžem dopustiť to, že proste nevyhrám. To bude pekná výhra a... A nič. 8. miesto, dobre. Hovorím o tom, ako tu vyhrám. Ako to bude ľahká výhra a tak. A zrazu príjem k El Primovi. Mojou vlastnou chybou tam zabijem sa a ja chcem hovoriť, či to dám. Ako, ja nemám právo už právne ani rozprávať na to, o tom, že to dám, to bude ľahká výhra. Nie. Nedokáže zabiť aj El Primo. Takže ako, to je už veľmi nepekné. A mal by som sa asi začať trošku viac snažiť. Lebo iba takto ísť bezhlavo do nich a potom umierať. Bo to už nie sú iba botovia, mám pocit. Tu sú už aj normálni hráči. Normálni hráči píchajú, škrabu a to už trošku boli. A potom sú tu také botovia, ktorí ťa nechajú s 20 životmi. Hrať proti botom je jednoduchšie, ale aj tak proste nechcem hrať proti botom, chcem hrať proti normálnym ľuďom. Ale chcem mať na to, aby som hral proti tým normálnym ľuďom. Posledná výhra. 12 trofejí potrebujeme. To dáme. To podľa mňa teraz hneď dáme. Takže poďme. Dobre, prvý kita. Kid je mŕtvý. Prvý kill. Posledný 7. To už je veľmi dobre. Dobre rozohraté. Ok, druhý kill. Posledný 6. Pozor. 6. Zoberiem pár kubiek. Ja sa trošku bojím ísť po tie pár kubky tu hore. Lebo to môže byť aj pasť, ale vyzerá to, že není. Dobre. To je Ember. Nie, to nie je Ember. Ja si ju proste pomýlim s Ember, ako. Ale toho nepoznám. S tým som v živote nehral. Nie proti nemu. Ale nejaký ľahký. Nebo vylepšený. Dobre. Druhé miesto zatiaľ. Fúha. A teraz mi... Teraz to bolo fakt off fúst, ale druhé miesto zaručuje na 11. Jedna výhra, jeden trofej. Jeden trofej nám chýba do vytúženého víťazstva. Takže toto je veľmi sme na tom zle, veľmi. Ale dobre. Dáme to. Plán je 5. miesto. Dostaneme plus 3, tuším, že na 5, takže plán je 5. miesto. Nič pod 5. miesto neakceptujem. Za dobrý výkon, takže... Dobre, ide to. Ok, sim out. On proste chcel použiť superku na utiekanie, len či potom to nemôže použiť superku. Ale out tiež, to bol bot. Toto skočím radšej. Yes, práve som sa zachránil. Dobre, trošku nižšie utečiem. Aby som sa doheloval za ten čas toho uteku. A ide sa proti ním. On proste hyperom na mňa. Ja mu tu skočím, aby ma nezabil proste. Lebo ako nemôžem to voliť, že proste ma Spike zabije.
Sice má 8, ale aj tak. Ja už mám toľko prehier dneska. Dobre, som mŕtvy. Mortis. Aj tak sa dá podľa mňa. Ale to je fakt zle. Fakt zle. Dobre, ale dnešné video je už u konca. Dnešné video je už u konca. Dali sme Cordyleusa na 259 trofejí, čo je o 9 viac ako bol pôvodný cieľ. Takže ďakujem vám za dopozeranie toho videa až do konca, do tohto momentu. A budem sa tešiť na vás na ďalšie video. Takže čau.